A som Mladosendre, to viete všetci. Mám za sebou mnoho dobrých vecí, mnoho ľuďom som pomohol. Mojím cieľom je viac dosiahnuť pre tých ľudí, aj pre seba, aby som rástol, aby vedeli, že ja ako Róm, Mladosendre, chcem rásť. Ja chcem byť politik. Ty si nebol nikdy politik, ty si bol tanečník, spevák. Na čo to je tá politika? Si slabý na to, aby si sa ty presadil. Povedz mi svoj rebríček hodnoty. No povedz. Bez peniazí nemáš nič. Budeš mať peniazy a manželstvo rozpadnuté. Ja či budem chudobnejšie žiť, ale budem normálne žiť. Nie, chudobne žiť. Siriani som mal. Rozumiem ťa. Nechápeš. Ja sám neviem, čo je politika. Už si čierny. Už si zafarbil tú sprostú hlavu, čak čiernu. A toto čo? Poslanci majú v dome toto? 7 rokov. To poslanec má? Keď má čas, opraviť si to. 7 rokov mi opravuješ to. 5 rokov. 7 rokov. 5 rokov. 7. Toto budeš isté tam opakovať? Čistý muzik. Debil sprostý. Bláznik. Červená čierna je to. Žltá barva pasuje akurát takým vážnym ľuďom. Čierna tvár a žlté prísť. A ja musím robiť takéto A cigáne mi dáte šancu. Dobré vínko, sudové. Vidíš, aký je fešák. Prosím vás, dajte mi šancu. Len Boh mi teraz musí pomôcť. Až mi teraz pomôže, tak Boh ti budem. nepomôže. A kto? My, síla naša.